Dovoľte, aby sme začali s vyhlasovaním prvej kategórie. Veterán roka. No a ešte, to je taká novinka dnes večer, keďže stále sa vraciame k tým úspechom, ktoré už máte za sebou. Možno každý z vás je zvedavý aj, čo ho čaká v roku 2019, tak máme tu taký horoskop. Máme pre vás horoskop, predsa len, ako pre istotu. Ja viem, že každý má svoj osud vo svojich rukách, ale kebyže náhodou, tak horoskop môže pomôcť vodnárom, lebo vy ste vodnár, sa v roku 2019 bude dariť v močiaroch a vo vinných pivniciach na atletických súťažiach. Niektorí jedinci si miňajú energiu až príliš, mali by radšej investovať do rozšírenia bytov domov, aby sa im zmestili nové a nové trofeje. To je horoskop pre vodnárov na rok 2019. V atletickom svete. Ďakujeme pekne a blahoželáme pánovi Vincentovi Bašistovi. No asi áno, lebo ja nemám kde klať svoje medaily, ja ich mám iba v krabici. Tak veľa poličiek želáme teda. A veľké krabice. A ešte horoskopová bodka pre nášho prvého laureáta. Vincent Bašista je vodnár a my vieme, akými vlastnosťami vodnári oplývajú. Často meškajú a ostatní na nich musia čakať. Majú však potešenie i z maličkosti, s radosťou si poskáču aj po neúspechu. Keď za niečím kráčajú, ťažko sa zastavujú. A radi sa ukazujú pred svojimi nástupníkmi. Spomínajú na zašlú slávu. Vy mu to viete aj ukázať prípadne? Tak to ešte umiem. Aby som aj vás možno mal takto, že jak to...